Mne raz hovoril nezabudnutelný František Di Barbora, že prišiel ráno do divadla, prezliekol sa, lebo mali generálku. Keď skončila generálka, tak sa zase prezliekol do civilu, utekal do televízie. Tam sa prezliekol do kostýmu, pretože nakrúcali nejakú inscenáciu. Potom pred čiestou sa vyzliekol, obliekol sa do civilu, prišiel do divadla, prezliekol sa do kostýmu, odohral predstavenie, vyzliekol sa, obliekol sa do civilu. Ešte ho odviezli do televízie, aby dokončil to, čo mal dokončiť v ten deň, tak sa zase obliekol do kostýmu. O 12. večer sa vyzliekol z kostýmu, prezliekol sa do civilu. Keď prišiel domov a prezliekol sa do pyžama, sa rozplakal.